Takže čaute, zdravím vás teda. Máme tu review na produkt, ktorý ste videli teda v predošlom unboxingu. Je to Ion Party Ball a poďme sa teda, ja to teda idem tak zhodnotiť po takom nejakom tom týždennom používaní. Musím povedať, že s produktom som nadmieru spokojný, splnil moje očakávanie na 100%. Je to úžasná vec, presne splnila aj to, čo som hovoril, potrebujete nejaké menšie spríjemnenie. Ale nie je to teda žiadna profesionálna DJ technika, je to naozaj jednoduchý, tam má nejaký algoritmus na rozpoznávanie zvukov. Čiže naozaj to funguje podľa hudby, mení svetlá, ide to čiastočne do rytmu. Ako vravím ešte raz, nie je to naozaj na profesionálnej úrovni, viem si predstaviť ešte lepšie prepínanie svetiel podľa rytmu muziky, ale aj toto je, myslím si, že veľmi postačujúce a na tú cenu som veľmi príjemne prekvapený. A ako to tak ešte, čo by som ešte k tomu asi nič, poďme sa teda rovno na to pozrieť. Ja si to zapojím do powerbanky, na počítači si tu pustím nejaký, tentokrát budeme mať žáner muziky jump up, nejaký ten drum and bass, dúfam, že mi to neoznačí ako copyright. Budeme tu mať zhasnuté a pozrieme sa, ako táto vecička funguje. Momentík, ja si zastriem. Takže môžeme to, ja to zapojím rovno tu do tej powerbanky. Takto nejako a ja si ju samozrejme zapnem a gula mi začala hneď svietiť a tá gula, keď je ticho, svieti jedna farba, do ktorej sa vmiešava pomaly druhá, prepína sa to nejako takto. Áno, to vidieť. Ale keď začnem do toho rečniť, tým, že ja do toho rozprávam, ono to reaguje ako na hudbu a svetlá sa premiešavajú a teda mi na to pekne reaguje a vidno to akože keď je ticho a keď začnem do toho rozprávať. Poďme si teda pozrieť, ale ako to reaguje na hudbu. Ja si to asi takto postavím. Takto nejako. Dosť ťažko sa mi to jednou rukou a nechcel som to na statíve robiť, ja si vás položím. Nechcel som to robiť na statíve, aby som vedel presne otočiť fotoaparát kam treba na tie efekty. Čiže takto nejako ja si ju postavím. Takto nejako. Pustím hudbu do toho a môžeme sa na to pozerať. Vypnem aj asi monitor potom. Teraz ako to stichne, opäť vidíme, že sa dal do takého režimu. Ticho, jedna farba, do nej sa premiešava druhá a my si zatiaľ môžeme pustiť druhú hudbu a vypnúť aj monitor do toho.
Dobre, ja si myslím, že by asi aj stačilo. To by bolo, myslím si, že zatiaľ všetko k tomuto review. Ak som teda na niečo náhodou zabudol, kľudne sa ma pýtajte ohľadom hocičoho na tento podľa mňa úžasný produkt. Naozaj to vie spríjemniť atmosféru. Celú izbu vám to pekne osvietí, takú stredne veľkú, ale aj väčšiu kľudne. A podľa tej muziky to podľa mňa celkom príjemne reaguje. Pekne to prehádzuje tie svetla a všetko. Ja som s tým spokojný. Takže vidíme sa pri ďalšom unboxingu, ktorý máte slúbený už teda v najbližšej dobe. A tak lajkujte, zdieľajte, odoberajte, poprípade dislajkujte, komentujte, čo si o tom všetko myslíte a vidíme sa teda pri ďalších videách. Čaute.